Zdravíme YouTube. Máme sobotu, bolo takých 10 hodín ráno a ideme na Ferrata Scalca. Tuto je parkovisko jedno, dole kopčekom je druhé a táde sa ide ešte na tie ďalšie feraty a tady to sa ide tiež na feraty. Ideme tam pozrieť, ešte sme tam neboli a uvidíme, dlho sme sa nevideli, bola trošku pauzička od videí, ešte sú nejaké videá nepostrihané z Dubaja, tak to sa možno vydá, keď sa Tomáškovi bude chceť. A ideme sem, ďalší týždeň ideme v sobotu, to už bude koniec mája, ideme len tak na chatu, asi na zbojničku a pondelok 1. sa otvárajú chodníky, tak to pôjdeme na Kôprovsky tretíkrát a dúfam, že už sa tam dostanem konečne. Toto čo je, že zatvorené? Ferrata Gaj. Lanovečka. A tady to dole by sa malo ísť na Ferratu. Je tam červená značka. Uvidíme. Pekné to tu je, no. No, tuto začínajú feraty, len tam hore v lade sme boli, sa musí ísť takto dole a tuto je most, neviem či je tam to vidieť, takto a tuto dole tiež takto začína jedna. To je až v lade do ryti dole, Ačko, Bčko, takže to je easy. Neviem, či to je vidieť, ale takto je to výška dosť. Opatrno, lebo sa to vrtí celé. Našli sme túto volačo, takto. Tady to. Je to Ačko, Bčko. Takže by to malo byť akože easy, ale je to tu strašné, toto je zle značené kokos. Ačko, Bčko. 30 metrov, výška 7 metrov, Janošiková diera. Ježiš, ja nemám zapnutú príľubu. No a išli sme dole cez tú zostupovku, to bolo tadeto a tuto by mali byť feraty, tuto je ten, neviem čo to je, taký rebrík velikánsky, vysoký, ten je dosť na videách, na TikToku a na Instagrame. Neviem či to je vidieť na tej kamere, no ale tam sa asi nechystám. A tuto sú ďalšie, no je ich tu kopec. Tuto je výzva Ečko, tam nejdeme, Komín Cčko.
a Dčko, takže neviem kam pôjdeme. Niekde je to lano strašne blízko, ty kokos. Dron mi tu hučí nad hlavu. A túto takto za rohom, tam bude taká ďúra do skaly. A tady sa pôjde dovnútra, tady sa bude tiež liesť. Z vrchu sme to tam videli. Ja som to tuším, aj na nejakom videu som to videl. Prepínam sa vždycky, nechávam jednu karabínu zapnutú a zapínam druhú. Nie, obidve naraz, lebo zigneš dole. Hlava ma boli z tej príľby, ty kokos. Kamera je ťažká na tej príľbe. Trošku počkáme, lebo tam je rušno. Prepínam sa vždycky, nechávam jednu karabínu zapnutú a zapínam druhú. Nie, obidve naraz, lebo zigneš dole. Ideme hore, tu máme tú ďúru, až tento kameň, to je tu super. A uvidíme, či bude dobre vnútri vidieť. A je tam trošku tlačenka. Je tu dosť blata, takže sa bude šmýkať. Tak je to hore. No, sa odstavíme na čakačku zase trošku. Tak je to. Čo nájdeš hore? Jaj, dá sa ísť takto hore? Tady, von? A potom sa dá ísť tady cez tú jaskyňu. Uvidíme, kade pôjdeme. To tu trzeba ściągnąć gdzieś tam, tak? No. Tak? Słuchaj, będzie dobrze?
Przepraszam cię. Stój tak, jak się dobre światło wtedy, bo... No, popatrz się, wciągnij brzuch. Błata. Ekstra. Weź mi zrobić zdjęcie. Zobaczyliśmy nową. Tu ešte sneh, ty vole. Normálne sneh. Nie, słuchaj, zostań, żeby tam... Oddychneme trošku. Rozmotáme. Stojím normálne pevné pôvoda. Pôjdeme sa. Takneme. Na C-čku kokos, ešte tady vybehnem hore, tady to. Moje ruky ma bolia. Bicepsy z posilky extrém, ty vole. To je mokré, ty kokos. Uvidím. Sa bude šmíkať, tak... Pôjdem naspäť. Nemáš moc kde. Uvidíme. Že by som išiel tady to dovnútra. Za tým plábikom som vyšiel hore. Takto. No to nie. Tudy to nevede, no. Nevadí. Šmíka sa to akože ozaj moc, takže nebudeme to robiť frajerov zo seba. To celé mokré, ty kokos, toto. Ideme tuto naspäť. Prišli sme z tej prvej feraty, čo sme tam boli. Tá, tuším, Komín sa volá. A tuto je taký hotel. Tam sme boli na kavičku, na kofolku a teraz ideme pozrieť na tú druhú. Tam je tuším aj Ečko a Fko. Tam sa nechystám samozrejme. A tá je tuto hned dole pod tým hotelom, tam je ďalšie parkovisko, tam sa dá tiež zaparkovať. Tak ideme to tam pokúkať. Tuto, jak budete ďalšia ferata, tu je tiež voľaké občerstvenie. Tuto je asi tiež voľačo, ale nevyzerá to, že to funguje. A takto sa ide dovnútra. Toto je mapka.
tuto tiež. Sú to aj pekne ukázané, dĺžky, výška. Ejha, fujha. Ideme na to. No, chystáme sa na prvú, toto je Bčko. A sú tu také, neviem jak to, neviem ani čo vám povedať, čo to je. Vidíte čo to je, na strome to je. A dá sa tu chytiť tohto lana. A normálne sa prehopnú, tuším, hentam na tú skalu. Hentam sa dá zaistiť. Táte tu sa dá ísť hore. Ale je to tu, no, čakáme tu už ty kokos extra dlho. No. 15 minút čakania máme za sebou. Tuto je to lano. Ideme sa naspäť, lebo tuto je, tam je tlačenka, tak tady to a teraz pôjdeme tu do hore volade. Takto. Kokos, ale také mám ruky už vyťahané, vyčerpané. Extrém. No, ideme odtiaľto preč. Boli sme na tej prvej, čo som natáčal, teda teraz na tejto druhej ferate, ale to čo bolo teraz. Dalo sa tam ísť ešte ďalej a cez taký most a tak, ale mne sa tam už nechcelo čakať. Veľa ľudí tam bolo a dlho by sme čakali. A také mám ruky vyťahané, ty kokos extrém. Tak, ideme naspäť do auta. Ideme do Ružomberku, dobrému pastierovi sa napapať. A pôjdeme domov. To bolo také krátke video, iba úvod do sezóny. Inak, tuto je ešte stále zavretá. Tá ferata, tuším, Komín sa to volá, do 31.5., tak jak sú aj chodníky zavreté. Ale bolo tam veľa ľudí. Vrtuľník pre voľako ho letel. Takže všetko. A vidíme sa budúci týždeň v Tatrách. Tam budú asi 2 videá. A potom sa vidíme pri ďalšom dobrodružstve. Takže odber, lajčik, koment a bye.